Single? Stále hľadáš toho pravého alebo tú pravú? Tak si na správnej adrese. Zážitkoland a Rande v džungli ťa pozýva na ďalšiu časť, kde zažiješ nielen zábavu, nielen hľadanie pokladu, praktické, vedomostné úlohy, ale hlavne super partiu ľudí, ktorá sa chce zoznámiť a chce sa zoznámiť naživo. Tešíme sa na teba, prihlás sa už dnes a vidíme sa v Zážitkolande na Rande v džungli. Ako hodnotíš túto netradičnú zoznamku? 10 z 10? Myslím si, že to je super príležitosť. No super, ako fakt zaujímavé, nečakala som to. Ja som myslela, že to bude klasický speed dating, čo kamarátky boli, teda ja nie, ale bolo to naozaj také aktívne, akčné a zabavili sme sa. Rýchlo to prešlo. Celkovo aj tie úlohy alebo spojenie proste s niekým novým si kliknúť a celé to bolo veľmi príjemné. Je to celkom zaujímavé, nečakala som to takéto, myslela som, že iba sem prídem a že sa sadneme ku stoliku, najmä sebe to všetko. Ale tak hodnotím to dobre, že vlastne aj to boli zážitky, aj trošku sranda, zaujímavé to bolo. Som veľmi spokojný a neľutujem, že som dneska prišiel. Mne sa to páčilo napríklad v tom, že toho človeka, že to nie je ako taká klasická zoznamka, kde swipuješ doprava doľava a vyberá si že iba podľa vizuálu, ale že počas samotných hier a úloh môžeš spoznať toho človeka aj z inej stránky. Myslel som, že to je dobrý nápad, že sa prídem zabaviť, že tu spoznám nových ľudí, tak v podstate to splnilo účel. Som rád, že som tu bol. Veľmi som sa bavila, bolo to niečo nové. Výborná akcia na spoznávanie ľudí všeobecne. Je to zaujímavé, určite by som to odporúčil. Je to lepšie ako byť online. Čaká nás riešenie súťaže, rébus, hlavolám, pracovanie v tíme, v kolektíve, hľadanie pokladu a samozrejme praktické úlohy, kde sa ukážete a sami sebe dokážete alebo nedokážete, či viete napríklad rúbať drevo, zatlkať klince, vymeniť žiarovku, alebo ženy, áno vy vzadu, či budete vedieť vôbec urobiť praženicu, rozbiť vajíčko, alebo či viete ošúpať zemiak. Takže začíname, o chvíľočku nás čakajú už otázky na telo, muži sú zatiaľ za kojou, začíname inkognito a postupne sa budeme odhaľovať. Takže ešte raz všetkých vítam a začíname už o 30 sekúnd.